Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri sérii videí Veľkej ceny Kusaby. Dnes sa pozrieme na výber party z druhého kola z turnaja Draka. Dnes som si pre vás pripravil a tak to bolo asi naplánované najvyšším, že vznikli tu tri krásne partie a vo všetkých troch partiách rozhodoval jazdec. Poďme sa pozrieť na to, priatelia, aké tri chuťovky mám na mysli a aké tri inšpirácie možno aj pre vás budú. Prvá partia sa odohrala medzi hráčmi Valache 2 vs. Horolezec. No a tu sa podarilo teda bielemu toho čierneho kráľa doslova, že zmatovať, ale ako sa mu ho podarilo zmatovať, tak na to sa hneď v tejto chvíli pozrieme. Začalo sa otvorenie, čo je asi všetko v súlade s nejakými štandardami. Tu nič také dramatické sa z môjho pohľadu neudialo. Prvá indikácia, ten čierny teda evidentne neplánuje robiť malú rošádu, nakoľko išiel pešiakom H5 dopredu a chce to hrať na to, že vlastne ten biely král už spravil malú rošádu a teda pripravuje si nejakým spôsobom útok. To znamená, plán toho bieleho je jednoducho spraviť veľkú rošádu a potom možno nejakým spôsobom nastúpiť tými pešiakmi na toho bieleho krála. Na druhú stranu ten biely sa bude zrejme snažiť o nejaký útok na toho čierneho kráľa. Dobre. No a biely teda veľmi správne hraje, nakoľko jeho hra bude založená jednoznačne na tom dánskom krídle, hrajem tam, kde mám hru. To znamená, nepomáha tomu čiernemu v nejakom útoku, že by sa oslavoval po ťahmi H3 a podobne. Jednoducho stojí, drží a rozvíja útok na tom dánskom krídle, kde bude útočiť. To je správne, no a čierny ide A6, čo je podľa mňa trošku možno také oslabenie, lebo v podstate teraz už aj keby nejaké B5 prišlo, tak vlastne ten biely môže to dámske krídlo čierneho rozbiť a potom je otázka, že kde sa schová čierny král. Ale v partii sa stalo veža E1, veľká rošáda prišlo, no a tu ten biely mal teda veľmi peknú ideu. On ani nezahral, priatelia, B5, ale teraz tu vychádza veľmi pekná, jednoduchá taktický motív a to je strelec vezme na A6 a v prípade, že ho vyhodí pešiak, tak dáma vyhadzuje naspäť vlastne figuru s tým, že čierny kráľ je úplne rozbitý, biely má pešiaka navyše, hrozí zobrať navyše na A6, dá čach a tak ďalej pokračovať vo veľmi, veľmi rýchlom útoku. A preto ten čierny sa rozhodol, že OK, toto sa mu nepodarilo, ale že pokusí sa teda s tým kráľom asi niekde odísť a schovať na kráľovské krídlo a odchádza preto kráľom na D7. Nuž. Ale biely, to je samozrejme, toto sa hraje veľmi príjemne. Vyhodzuje pešiaka na B7, už má o dvoch pešiakov viacej, teraz navyše hrozí s drtivým šachom zobrať jazdca na C6 a jazdec teda, aj keď nerad, ale ustupuje na pole B8. No a teraz prichádza taká, že spanilá jazda toho bieleho, respektíve putovanie čierneho kráľa do centra. Toto sa mi veľmi, veľmi páčilo, keď som videl túto partiu. A prichádza sekvencia šachov, alebo teda ťahov šach. Dáma dáva šach kráľovi, kráľ ustupuje na E6. Prichádza E4. Takže už vidíme, že okolo toho čierneho kráľa sa tu nejakým spôsobom uťahuje taká matová sieť. Čierny sa snažil teda dať dámu na D7, aby tie dámy prípadne vymenil, zmizli zo šachovnice a bude dúfať ešte v nejaký zázrak, ale ten sa už teda neudeje, pretože ten biely tu má proste nachystaný obrovský arzenál na toho čierneho kráľa, tu je jeden jazdec, druhý jazdec, veža tu je, strelec sa vie zapojiť, no proste všetko snáď okrem tej veži na A1 naozaj hraje proti tomu čiernemu kráľovi, takže prišlo. Pešiak zobral na D5, dostáva dvojšach, to je dôležité ešte ako keby spomenúť. Král musí v tejto chvíli ustúpiť, má jediné poličko na F5. No, biely samozrejme dámu nevymienia, ale privádzajú naspäť do útoku na C2 a dáva šach. Teraz prichádza král F4, nemá veľa teda ústupových polí, lebo na G5 vlastne hrozí jazdec. Takže ide kráľom na F4. No a priatelia, zastavte si teraz prípadne video a nájdete vyhrávajúce pokračovanie za bieleho.
Verím, že ste ho našli. Je to veľmi, veľmi krásne. Jazdec na F1 mat. Ja keď som toto videl, tak si hovorím, že to je krásne. Proste bielý zahraj jazdec F1 a dáva čiernemu mat. A to sme iba v 19. ťahu. Hneď ma to zaujalo, že boha živého, čo sa akože môže stať, že jazdec F1 je mat. No a tu ten strelec naozaj sa odokryl a s drtivým útokom, doslova matovým, dáva posledný úder tomu čiernemu kráľovi. Takže takúto krásnu putovačku sme videli. Tu bolo hlavne teda to zaváhanie čierneho, alebo ten problém spočíval, keď sa vrátime naspäť, práve v tom oslabení to A6. Jednak teda dáva možnosť postupu toho pešiaka na B5, ale zároveň, ako sme videli, aj v hneď vlastne po tej veľkej ošade, tak tu vychádzala aj taká taktická vsúka, že ani nie B5, ale rovno to rozbíjať, strelec A6 vyhodí pešiaka. A toto je v zásade už veľmi, veľmi zlé a ťažké pre toho čierneho. Ďalšia partia, kde opäť rozhodol jazdec, a opäť teda nepoviem, že ako ju rozhodol, ale na to dojdete sami. Poďme sa na ne pozrieť. Hrala sa medzi Martin 33 Klingač versus Juraj 147. Inak len pre zaujímavosť, Martin teda mal ELO v tejto partii 1966 a Juraj 2270, takže priateľa, to sú naozaj partie skúsených hráčov, a pozrieme sa, čo sa tu dialo. Máme takú ruskú hru. OK. Obidvaja teda robia veľké ošady. Zatiaľ všetko asi v poriadku. D5 snaží sa toho jazdca odtiaľ vyhnať. No toto je trošku také, akože je to nepríjemné pre toho čierneho, ale D5 by som možno ešte s tým počkal, pretože po D5 prišlo veľmi nepríjemný šach jazdcom na D6. Inak toto je spanielá jazda toho jazdca, čo si za chvíľočku ukážeme. Samozrejme, tie dve figúry ohrozujú pešiaka na D6, chcú ho tam proste vyhodiť, ale toho pešiaka trebalo pokryť možno rôznymi spôsobmi. Napríklad ustúpim s tým jazdcom na B6, a v prípade, že vyhodí toho pešiaka, tak dám ako keby kvalitu za dve figúry, čo by bolo celkom fajn pre toho bieleho, alebo teda aj pre toho čierneho, proste mal by záväžu dve figúry, to je celkom akože fajn. Ďalšia možnosť, ako by ani toho pešiaka, bolo ísť napríklad jazdcom na E8, čo je teda také už akože zo zúfalstva, lebo toto je extrémne skladisko figúr, ale povedzme, že dalo sa to ešte nejak takto akože brániť, a potom by sa tu čierny asi nejak snažil skonsolidovať. Nuž, ale v podstate vo vyrovnanej pozícii v 11. ťahu, kedy skončila fáza otvorenia, teraz čierny veľmi, veľmi nešťastné teda spravil svoje rozhodnutie ohľadom bránenia, pretože zahral ťah D5, čo vyzerá síce pekne, lebo ohrozuje toho jazdca, chce ho vyhnať, no ale ten jazdec práve skáče na to pole, inkriminované pole D6, je keď tý strelcom, to znamená, tá dáma ho nemôže vyhodiť. A čo je prúse? Ten jazdec dáva veľmi, veľmi nepríjemný šach tomu kráľovi. Nož, a teraz ten kráľ musí niekde ustúpiť. Má dve polia, B8, C7, a na obi dve, keď ustúpi, tak ten jazdec s drtivým odskokom bude dávať oťažný šach práve so strelcom. No a toto je taká neskutočná, doslova, že spanielá jazda toho jazdca, že poďme si ju spoločne vychutnať. Čierny sa rozhodol ustúpiť na B8, prichádza jazdec F5, šach. Šach, ohrozená dáma. Už v tejto chvíli v podstate ten bielý tú partiu ako keby zvíťazil, ale ešte to malo krásne pokračovanie. Poďme sa pozrieť. Král A8, jazdec vyhadzuje dámu, strelec vyhadzuje toho nešťastného jazdca, lenže prichádza druhý jazdec do hry, jazdec na D4. To proste malo neskutočné pokračovanie. Strelec na G4, tak snaží sa ten čierny akože niečo vykúzliť a možno to vsádza na nejakú ešte nepozornosť toho bieleho. Tu samozrejme ten biely, on išiel pešiakom na F3, ale čo ja viem, teoreticky mohol kľudne zobrať možno aj strelca na E7,
akože tých možností je tu veľa, ok, ale rozhodol sa nesili to zahrať FTI, je ohrozený jeden strelec, je ohrozený druhý strelec, čo s tým spraví teraz ten čierny, on ustúpil strelcom na H5, no a bieli si zobral ďalšieho strelca, veža na E8, dáma na B4, C5, môžeme hovoriť o nejakej vidličke. Nuž, ale tu prišlo niečo naozaj že fantastické a jak som spomínal o tom jazcovi, tak trošku aj takého umenia do toho vložil ten biely, pretože neustupoval s tou dámou, ale vďaka kreativite teda bieleho, ktorého by som rád týmto pochválil, môžeme vidieť krásne dielo. Jazdec na B5, čierny vyhadzuje dámu a teraz prichádza šach, kráľ musí uhnúť. Jazdec vyhadzuje vežu, opäť šach, kráľ ustupuje, opäť šach, kráľ ide na B8, nemá nikde ísť. Jazdec vyhadzuje pešiaka na D5, opäť šach, kráľ ide na C8, no a teraz si pauznite video, aký bol posledný ťah bieleho. Verím, že ste na to došli veľmi rýchlo. Jazdec na E7, šach, mat. Veľmi, veľmi krásny motív. Napokon ten biely mal karty vo svojich rukách, mal odamu viacej, nemusel do takýchto nejakých zákutí sa hrnúť, ale vznikol z toho krásny matový obrazec s jazdcom a so strelcom, ktorý určite poľahodí každému oku, no a naozaj tí jazdci teda spravili neskutočnú jazdu v tom tábore čierneho v tejto partii. Všetko inak vzniklo, teda ešte sa vrátim k tomu, postrelec F4 teraz v tejto chvíli tu visí práve ten pešiak na D6 a ono je dôležité tu si uvedomiť jednu vec, že síce visí pešiak, ale zároveň vlastne to samotné pole D6 je ako keby ohrozené alebo slabé. Bez ohľadu na to, či tam ten pešiak stojí alebo nestojí, jedna z bielých figúr tam môže skočiť, pokiaľ to čierne nebude riešiť. A toto je možno také ponaučenie, že to, že ja odskočím s tým pešiakom, o ktorého som ako keby nechcel prísť, tak to ešte stále neznamená to, že to pole D6 nie je pod palbou. No a to vlastne ten biely krásne využil. Poďme sa pozrieť na tretiu partiu, ktorú takisto rozhodol jazdec. Opäť vyhral biely a biely mi hral tematicky jazdec 21 a jeho partiu teda vyhral aj jazdec. A čierny mi bol opäť Martin 33 Klingáč. Biely má ELO 2240, len pre zaujímavosť, a Martin má 1976. Poďme sa pozrieť na túto partiu, čo sa tu stalo. Prebehneme opäť otvorenie, ktoré obi dvaja zahrali asi úplne fajn. No a tu ten biely teda sa snaží tak akože naplašiť toho čierneho, že mu vezme napríklad pešiaka na B7. Je to nepríjemné, pretože vežou sa to kryť úplne nedá, napríklad nakoľko ten strelec kontroluje pole B8, takisto ani dáma nemôže tým pádom vstúpiť na C7, že by tam takýmto spôsobom išiel. Ale asi bolo nevyhnutné jednoducho skúsiť možno niečo také ako dáma na C8, rozmýšľam nahlas a snažiť sa to proste nejakým spôsobom skonsolidovať. OK, ten čierny sa to ale snažil, alebo teda išiel na to, že to skúsi vyriešiť inak. Jazdec na B4 a toto sa mi teda popravde nepozdáva. On tu má síce nejaký taký odskok, že šach, alebo dokonca na C2 môže dať šach, ale to ten biely pomerne ľahkový, je veža na C1. No a teraz prichádzajú ako keby fakt problémy, lebo na tom B7 to môže vysieť, teraz je aj tento stĺpec, teraz je aj ten C-čkový stĺpec ako keby voľný. Strelec sa mu točí, jazdec môže skočiť na E5, tých rozjeb je tu strašne, strašne veľa. Čierny vyvíja figu jazdec F6, no a biely teda sa pýta toho jazdca, že čo bude robiť, ohrozí ho pešiakom, jazdec dáva šach, strelec ho vyhadzuje, čierny strelec ho vyhadzuje, no a síce ten čierny si dal šach, ale problémov sa ani zďaleka nezbavil, pretože tá dáma hneď vyhadzuje pešiaka na B7. No a tu vznikajú teda veľmi, veľmi nepríjemné situácie, aj z toho hľadiska, že vlastne ten čierny kráľ je ešte stále v centre. Keby teoreticky strelec povedzme stál na E7, tak teraz spraví aspoň ichtlo rošadu a odtiaľ zdrhne. Čo teda sa aj o to snažil, ale už to nebolo také dostatočné, pretože
Biely ide, ja som na E5, teraz Ošada nejde úplne spraviť, lebo je hozený z LS na DTI, takže sa potreboval s ním niekde stiahnuť, išiel na B5, aby vykryl aspoň túto diagonálu, po ktorej môže ten biely útočiť. Lenže biely likviduje toho strelca, teda obranú figuru, a zároveň otvára aj priestor svojej veži. A tu vidíme, že veža je v útoku, dáma je v útoku, strelec jazdec v útoku. Toto nezaváňa ničím dobrým. Čierny vyhadzuje pešiaka. No a opäť si pauznite video a skúste dojsť na to, aký bol posledný ťah v partii, ktorý zahral biely a čierny sa vzdal. Áno, verím tomu, že ste na to došli a je to veľmi, veľmi teda nepríjemná záležitosť. Jazdec na C6 a čo sa tu v tejto chvíli deje? Je totiž to ohrozená dáma, zároveň je ohrozený strelec, tak to dám červeným, strelec na E7. Zároveň je ohrozená aj tá veža na A8. No a čo má teraz čierny hrať? Schválne sa skúste nad tým zamysleť a pozrieme sa na nejaké možnosti. Ak by som teda ustúpil dámov na C8 alebo B8, tak prichádza mat. To je prúser, prichádza mat. Ak by som s tou dámou sa rozhodol ísť povedzme na D7, že ten mat pokryjem, no tak prichádza zobratie a strata veže a tá partia je úplne, úplne prehrata. Ten čierny proste stráca dámu, či sa mu to páči alebo nepáči. Dokonca aj nejaká taká finta, že veža na B8 v podstate nerieši vôbec, ale vôbec tú situáciu, pretože tú vežu jednoducho vyhodím so strácom a tie všetky hrozby, ktoré sme tu ukazovali, zostávajú. Takže priatelia, jazdec na C6 a čierny vyvesil vlajku. Celé tie komplikácie nastali práve vo 8. ťahu, kedy biely ohrozil pešiaka na B7. A práve takýto výskok toho jazdca tu nie je úplne na mieste, nakoľko on tu síce vytvára hrozbu nejakého šachu na C2, ale to v podstate vie ten biely nielen vykryť, ale zároveň vlastne privedie aj figurky do útoku a zrazu vlastne ten biely má obrovský náskok vo vývine, čo sa vo veľmi krátkej dobe aj v partii prejavilo. Dobre, tak toto sme mali ďalšiu partiu. No a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám tieto partie páčili. Mne osobne teda áno a zrovna teda, že v druhom kole veľkej ceny kusa by vznikli takéto pekné partie a všetky boli na tému, že v nich vyhrával jazdec alebo dával mat jazdec. O to viac sa mi teda páčili. Jazdec F1 v tej prvej partii bol pre mňa úplne shocking. No a pozrieme sa v najbližšom videu opäť na tretie kolo. Pokiaľ sa vám tieto partie a toto video páčilo, nezabudnite dať like, dislike alebo komentár, alebo samozrejme odoberať tento YouTube-ový kanál a ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.